Mám tu brutálne SPF 50 s minerálnym filtrom. Táto 50-ka, tento produkt z RMS Beauty, ktorý sa mi dostal do rúk a ktorý som vyskúšala, sa nápadne konzistenciou podobá na Alverde 3 v jednom Serum Foundation, o ktorom tu bola reč a po ktorom zľahla zem v DNK-ch. Totiž v obsahu sa nachádza skvalán, takisto ako tam aj tu. Ale tu nie je len skvalán, je tu aj kopec iných technológií, čo samozrejme šperkuje ten tónovací krém do úplne iného levelu, ako je ten Alverde. Je to aj cítiť na tej textúre, je tam výber odtieňov, je tam tá 50 faktor, proste toto je produkt, ktorý je par excellence a ešte poviem, že je to 30 ml a ja vám to teraz ukážem na sebe. Môj odtieň je Buff. A tento mi sedí, mám tu ešte jeden Cameo, ktorý je svetlejší, je ich myslím, že 6-7, je to pekne rozpísané na Annabelle Beauty Store, dokonca aj s korektorom, ktorý k tomu sedí a ktorý vám ukážem k tomu tiež. Takže poďme sa pozrieť na RMS Beauty Sun Cover Up Super Tint SPF 50, veľmi hydratačný, veľmi výživný a dobre sediaci pleti, suchej, zrelej, normálnej, ľahko zmiešanej. Neviem, ako sa bude správať na úplne masnej pleti, ale myslím si, že tieto ostatné pleti si prídu na svoje, najmä ak si potrpia na niečo také fajnovejšie. Takže stíším video, pôjde hudba a vy sa dívajte. Takto vyzerá tento Sun Cover Up Super Tint na mne. Perfektná krycia schopnosť. Ja mám fliačky, treba mi to prekrývať. Bola som prekvapená, totiž keď som to aplikovala prvý raz na ruku, tak mi to neprišlo také krycie. Ale ako náhle som to dala na tvár, tak tá krycia schopnosť tam proste bola úplne iná a tá textúra je taká masnejšia, taká výživná, taká veľmi hydratačná, proste je to iné. Nie je to ľahký glow up, nie je to tónovací krém, ktorý na tvári prakticky sa stráca, alebo iba zjednocuje, alebo je veľmi ľahký. Je to proste tónovací krém hydratačný z SPF 50, ktorý bude skvelý pre baby so zrelou pleťou. Aj vôbec skvelé pre baby, ktoré proste potrebujú zakryť, ale chcú mať to SPF 50 na sebe, chcú mať tú vysokú ochranu. Takže takto vyzerá a za mňa je možné, že toto pôjde do objavov roka 2025. Poďme ďalej, poďme sa pozrieť na ich korektor. Toto je korektor, takisto majú niekoľko odtieňov, toto je korektor 22. Tento sedí aj k tomuto odtieňu Buff, aj ho má pekne anemone rozpísané na stránke, že ku akej farbe ide ktorý korektor, ktorý sa najviac hodí. Ten korektor je, opäť by som povedala, hydratačnejší, krémovejší, výživnejší. Ak by ste ho chceli prirovnať k nejakej možno lacnejšej značke, ale predsa len je určite typovo kvalitnejší, to zloženie je úplne iné, predsa len RMS značka je o niečom inom, tak by som povedala, že trošku možno ako Catrice, alebo teda slávna Becca, ktorá už skončila. A ten korektor je výživný, krásny, nevchádza do vrások, to je pre nás dôležité. Takže tuto máme korektor. Ja ho použijem nielen pod očí, ale trošku aj okolo nosa. Proste podľa mňa sa vám tu nemôže stať, že by vám to spôsobovalo šupinky a podobné záležitosti. A ešte jednu vec vám tu dneska ukážem v tomto videu, ale dajte mi čas, kým sa prepudrujem, aby som to mohla použiť. Použijeme tieto nádherné líčka, ktoré sa volajú Crystal Sleeper. A mám teda troje líčka, ale rozhodla som sa, že vám ukážem tieto. Keď sa pozriete na ne, oni pôsobia možno na prvý pohľad možno intenzívne, ale je to fakt iba dojem, pretože opäť technológia použitá v týchto líčkach je akoby iná. Není to typický púder, je tam prímes niečoho, čo na tvári pôsobí ako niečo hydratačné. Ak si ho aplikujete na tvári, pôsobí veľmi jemne, viete ho pekne vrstviť, ale je to proste úplne iný level, iná konzistencia, ako ste možno zvyknuté u iných líčok. Takže mi dajte chvíľku, 3, 2, 1 teraz. Ak by som tú farbu mala popísať, tak je to niečo medzi broskyňovou a hnedou. Je to veľmi decentné, je to veľmi, podľa mňa, neutrálny odtieň, pokiaľ holdujete práškovým, teda kompaktným lícam, ale chcete niečo hydratačnejšie, pretože máte napríklad suchšiu pleť. Takže v tom prípade sa môžete pozrieť na odtieň, ktorý sa volá Crystal Sleeper. No a
Napíšte mi do komentov, čo poviete na tieto produkty z RMS, čo si o nich myslíte a tiež, či by ste chceli vidieť treba ďalšie produkty, ďalšie líčka a nejaké ďalšie pekné veci.